Smažená ryža s vajcom je typickým pokrmom v čínskych reštauráciách, podáva sa ako príloha alebo hlavné jedlo. Na prípravu 4 porcií odporúčam 2 hrnčeky ryže pripravenej pár hodín dopredu, kuracie prsia, krevety, 4 vajcia, 4 kusy zelenej cibuľky, biela a zelená časť nasekané osobitne, 3 nastruhané mrkvy, konzerva hrášku, sojové klíčky, sojová omáčka, soľ a čierne korenie. Všetky ingrediencie môžete ľubovoľne prispôsobiť svojim chutiam. Začneme s prípravou mäsa. Mäso posmažíme na oleji, ak sa rozhodnete pre bravčové alebo hovädzie, príprava potrvá dlhšie. Ďalej si k tomu pridáme krevety. Krevety som mal od rána v olivovom oleji, cesnaku, soľ a čierne korene taktiež, aby mali lepšiu chuť. 10 minút sa nám to dusilo a teraz si to dáme na bok, na tú misku, mäso ide preč. A ideme si spraviť vajcia. Spravíme si takú veľmi riedku praženicu, vajcia sa dorobia neskôr s rýžou. Rýžu som si pripravil už včera, toto rýža je dlhozrná a je jasminová rýža. Rýžu si treba trošku rukami takto uvoľniť. Ako hovoria moji kamaráti Filipínci, no rice, no power. Čiže žiadna rýža, žiadna sila. Na troške oleja posmažíme cesnak a bielu časť cibuľky. Do toho pridáme rýžu, hrách a mrkvu. 10 minút podusíme a môžeme pridať mäso s krevetami. Jedlo osolíme a okoreníme. A teraz ide moja najobľúbenejšia sojová omáčka. Ja nám rozhodne nešetrím. Necháme, nech to všetko prejde. Pridáme vajcia, sojové klíčky a zelenú časť cibuľky. Ja si pridám sojovej omáčky a 5 minút necháme ešte povariť. Jedlo sa môže podávať, ja sľubujem, že umiem kuchyňu, vy si necháte šmakovať, moje meno je Tomáš a dovidenia na budúce.